ideme testovať jazdu. Oceňujem kameru pri cúvaní, to myslím, že ocení každá žena. Takže kamera má veľmi pekný pohľad, aj priamy a aj z hora, že vidím, keď mám čiary na parkovisku, ako v nich zaparkujem, to je super vec. Teraz ideme na hybridnom móde. Skúsime na to trošku aj šlapnúť, akože perfektné je na tom to, že to autíčko ide potichu. To, čo ma na začiatku, keď štartujem, znervozňuje, že nepočujem, či je motor naštartovaný, tak teraz už to oceňujem, že tá jazda je tichučká a keby som si pustila hudbu, tak ma pri nej nič vôbec nevyrušuje. Hybrid je jazda pre mňa absolútne pohodlná. Ja vôbec necítim rozdiel, či to auto ťaha, či nie je lenivšie. Podľa mňa tá akcelerácia, aj keď vstúpim na plyn, tak to auto ide nádherne. Takisto môžeme prejsť, spotreba perfektná, 4,7 litra na 100 km je podľa mňa fantastická spotreba. S takou bude každý spokojný. A keď si prepneme na elektriku, tak v prepočte na spotrebu elektriky je to 12 až 13 kWh na 100 km, čo je takisto veľmi dobrá spotreba. Ja sa v tom síce až tak nevyznám, ale teda bolo mi povedané, že to je výborná spotreba. No a keď chceme na to trošku šliapnúť, tak si dáme športovú jazdu, prepneme na šport a tak to už je úplne o inom. Až teraz je cítiť, že auto ide ísť ešte agresívnejšie a naozaj, keď vstúpim len teraz, bohužiaľ si to v plnej premávke nemôžem dovoliť tu skúšať rýchlosť auta, ale naozaj reaguje, aj ten zvuk je už výraznejší a správa sa tak viac športovo to auto. Ako naozaj to cítiť športovú jazdu. Zrejme si to aj pri tej aktuálnej spotrebe, pri športovej jazde zoberie viac, ale to je prirodzené. Chceme ísť agresívnejšie, tak auto potrebuje dať do toho aj šťavu.